Nebudem vám klamať, som sklamaný. Nie extra moc, ale dosť na to, aby táto recenzia bola tak trochu negatívna. No a tú poslednú epizódu, ktorú považujem za to najhoršie finále za posledné roky, tu si nechám na záver. Peacemaker, to je ten antihrdina, ktorý urobí čokoľvek, zabije kohokoľvek, aby docielil toho finálneho rozhrešenia, ktoré tento svet urobí lepším. On je totižto tak trošku priblblá, extrémne naivná hromada, extrémne veľká hromada svalov a ešte k tomu najlepší strelec na planéte. A napriek tomu v druhej sérii vystrelí, myslím, iba raz. A mimo to, že ho ani nenechajú poriadne si zastrieľať, tak ešte mám pocit, že tá druhá séria z neho robí oveľa väčšieho lúzra, než si zaslúži. A celá tá séria je z nejakého zvláštneho dôvodu o vzťahoch. Pretože pozeráme Peacemakera. Brutálny krvavý seriál, rovnako ako The Boys a podobné, a my sa tu bavíme o vzťahoch. A pamätáte ešte, čo ľudia najviac neznášali na poslednej fáze MCU? Tie posledné filmy a seriály, ktoré ľudia zadúpali do prachu? Multiverse. Dimenzie. Rôzne svety, z ktorých sa dá kedykoľvek čokoľvek požičať a tým pádom čokoľvek sa deje nemá až tak veľkú hodnotu, pretože či už niekto umrie, či už niekto sa zmení, či už niekto prejde na druhú stranu, je to jedno, pretože je tu vždy iný svet, iné multiverzum, z ktorého sa dá požičať a vždy sa dá ísť späť. A druhá séria Peacemakera presne na tejto ideológii stavia. Výborná voľba, James. Prvá séria Peacemakera to bolo tvrdé a ťažké R, kde sa granáty lepili na projektily z tanku a ľudia sa delili na štvrtiny. Doslova. A tak sa zamýšľam, čo sa reálne deje tu, v druhej sérii. Peacemaker má tiež svoj punc v používaní tých heliem, kde každá robí niečo iné. A tak sa zamýšľam, koľkokrát je helma použitá tu, v druhej sérii. Ja vám neviem, ľudia. Mne pripadá, že tá druhá séria, tej ostal už len humor. A aj ten nie je bohvie aký. A potitulkové scény tie sú tak maximálne meh. John Cena má neuveriteľný komediálny rytmus. A v druhej sérii mi pripadá, že je úplne upozadený. A obecne mi prišlo, že jeho postava vyznela ako úplný chudák, ktorý je kompletne rozložený vzťahom so ženou. Uznávam, že žena to nie je len taká hociaká. Hardcordová je od prvej sekundy vystavaná ako útle žienia, do ktorej niekto in vitro infúziou napratal 3 litre testosterónu. A napriek tomu, ku koncu sa instantne roztopí ako nanuk nad grillom. James Gunn to podľa mňa nezvládol. A ja nechcem zastierať tie dobré veci, pretože ako seriál mi to stále príde OK. Je to fajn.